Moje meno je Ivana Čergeťová a som zakladateľka Polyvagálnej akadémie na Slovensku. Rada by som privítala medzi nami aj zakladateľku alebo jednu zo zakladateľiek Polyvagálneho inštitútu v Čechách. Inka, vitaj medzi nami. A ja by som Ahoj. tak rada ťa možno k úvodu aj vyzvala, lebo viem, že dneska máš náročný deň, aj za sebou, aj ešte pred sebou. A keby si možno v krátkosti povedala niečo sama za seba o tom, ako ty vnímaš Polyvagál, prečo tu možno Mhm, sme a mhm, čo je podľa teba dôležité povedať tejto komunite ľudí. mhm. Tak já se pokusím být stručná. Je to trošku významně stručná, protože polyvagální přístupy a vůbec celou neurovědu a vnímání lidské zkušenosti a existence, to já bych o tom mohla hovořit hodiny, takže zkusím to úplně zhrnout tak jenom do nějaké základní osy a struktury. Uh, Vlastně neurověda mě zajímá od té doby, kdy jsem se stala kraniosakrální terapeutkou a vlastně ve velmi raných dobách mé praxe se mi začal jako vagus nerv a jeho projevy pod rukama objevovat velmi intenzivně, takže já jsem se vlastně k polyvagální teorii a tady k tomu celému konceptu autonomního nervového systému a bezpečí dostala vlastně skrze kraniálku, protože mě prostě ten vagus, ten vagabund, ten poutník, ten majestát náš, ten nádherný nerv prostě si mě zavolal a propisoval se mi do všech ošetření kranio. Takže jsem se začala zajímat o to, co je to zač, jako co je to za strukturu, která tady jako ovlivňuje úplně všechno, protože se vyjevoval ve chvíli, kdy člověk přišel s nějakou arytmií, s trávicími potížemi, s astmatem, s únavou, s ulcerózní kolitidou, s Crohnem, s bolestí za prostě s čímkoliv ten člověk přišel, tak se mi vždycky vysvítil tady tenhle ten nádherný nerv. Tak jsem si říkala, tak to bude asi něco jako důležitého, jinak by se mi takhle neukazoval. No a zkrátím to, během těch let toho seznamování s tím vagem jsem nejdříve přišla vlastně na jeho úplně zásadní roli z hlediska imunity a z hlediska zdraví a nějaké jako komfortu zdraví, takže jsem začala vlastně doprovázet své terapie i měřením variability srdečné frekvence, protože tam vlastně to je hlavní úloha vagu a on je takový hlavní tempomat srdce, takže tam se vlastně hledala ty souvislosti mezi fyziologií a symptomy, mezi autonomními stavy a úrovní nějakého komfortu života nebo nemoci nebo nějakých autonomních nebo autoimunitních poruch. Takže to byla první taková fáze, kdy se mi ten vagus začínal takhle ukazovat a seznamovat. No a přes tu variabilitu srdeční frekvence a přes tady tohle zkoumání jsem potom objevila, že existuje něco jako polyvagální teorie, že existuje člověk, který se jmenuje Steve Porges, který mě teda ale úplně nadchnul, takže jsem si v Amazonu koupila všechny jeho knihy, které v tom roce 18 byly dostupné. A začala jsem to louskat. Teda musím říct, že jako polyvagální teorie napsaná vědeckým jazykem pana Porgese a ještě v angličtině byla pro mě teda jako oříšek k lousknutí, ale jako pomocí jakých různých překladačů a přemýšlení nad tím tématem jsem se v tom začala postupně orientovat, protože v češtině ještě nic moc nebylo o polyvagální teorii a tak. Takže to byly takové moje první rané zkušenosti s tím, takže jsem to zase začala objevovat skrze tělo, skrze kraniálku, skrze prožívání a tak. No a pak nastal rok 20, teda 2020, to už vznikal Polyvagální institut a já jsem hltala všechny jejich články
a aktivity, které tam začaly mít na tom webu a byly tam taky jako první kurzy. Do té doby už jsem měla zhlédnuté všechny videa od pana Porgese na YouTube, co byly k dispozici a od Deb Daney a Ariel Schwartz a všichni tady tihleti průkopníci těchto přístupů. No a tak jsem se hnedka za čerstva přihlásila do nějakého onlineu, do jednoho, do druhého, do třetího. No a jak už jsem to tak jako navnímávala, přinášelo mi to čím dál tím větší orientaci a velký užitek jako do mé praxe, ale i hlavně do mého osobního života teda a do mých osobních témat a témat rodinných a tak prostě, co život přinese, tak jsem si říkala, hele, ale to je prostě super věc. No a protože jsem všechny ty výcviky procházela v angličtině, tak mě teda jako docela štvalo, že to není česky, protože jsem zjistila, že spoustu věcí se v tom cizím jazyce vůbec nedá uchopit. Že prostě, když jsme tam měli nějaké focusingy a nějaké prostě práce ve skupině, tak jsem zjistila, že ty hluboké traumata nebo ty naše témata jsou namampované na náš rodný jazyk. Prostě to neurolingvistické programování funguje v tom rodném jazyce a mě v tom cizím jazyce prostě nešlo jako procesovat některé věci, protože mi proto prostě chyběl slovník a drhlo to. A tak jsem si říkala, že tady tohle vzdělávání teda musí přijít do každé země a do každého jazyka, protože je to tak fenomenálně funkční a velmi orientující a jasné, že by to teda jako byla velká škoda, kdybychom se o to nepokusili. Takže to byla taková první moje myšlenka. No a když jsem v roce 23 zjistila, že teda jako vznikají polyvagální instituty na jejich stránkách, protože tam jako přibyla stránka Mezinárodní partneři, tak mě úplně zasvítily oči, jak jsem si říkala, tak konečně a tam musím být, jako jo, protože to, jak se jako bylo vyslyšeno, to, co jsem cítila, že se musí dít, tak se skutečně začalo dít a od toho roku se vlastně polyvagální rodina rozrůstá každým rokem o další země, které se zapojují v podstatě do tohoto mezinárodního hnutí změny paradigmatu, náhledu na člověka. Takže jsme v roce 24, taky to trvalo rok, založili Český institut a trvalo to rok, než jsme to zasmluvnili, než jsme to celé uchopili, protože Američani mají docela náročné podmínky teda na to, koho přijmou jako polyvagálního bratra nebo sestru do své rodiny. Dělají pečlivý výběr a je to dobře, protože je to opravdu jako velmi specifické téma. To se nedá dělat jenom pro biznis, tohle to se opravdu musí dělat srdcem a člověk jako tím musí trošku žít, protože my jsme takový jako průkopníci něčeho nového, co člověk musí milovat, protože víte, jak to je, ten náš systém ještě není na to nastavený, na pohled na člověka, takový nový pohled na člověka, takže proto. Tak to je tak jako úplně ve zkratce jako naše česká. K Českému polyvagálnímu institutu jsem přizvala kolegyni Katku Vroblovskou, která je výborná tlumočnice a já jsem ráda, že ji mám v týmu, protože se vzájemně doplňujeme, každá z nás umí něco jiného, takže krásně se vykrýváme v těch našich schopnostech a je to úplně skvělé. Takže po 2 letech našeho fungování můžu říct, že to teda jako opravdu plní svůj účel. Máme za sebou vlastně téměř hotové 2 kohorty certifikačního kurzu a ohlasy na to jsou výborné. Lidem to přináší opravdu jako velký užitek, velkou změnu do života, do profesní praxe, takže jsem ráda, že ta moje vize, ta moje touha se nějakým způsobem opravdu jako naplňuje a dává to smysl. Já jsem cítila, že tohle to prostě bude dobrý krok, tohle to přinést lidem. Takže to je tak jako ve zkratce úplně, snad jsem nebyla moc dlouhá. Ďakujem ti veľmi pekne. Myslím si, že si vôbec nebola dlhá a ja budem pokračovať v tom príbehu, že a mne jedného dňa zavolala Marie, ktorá je vlastne spriaznená s Polyvagálnym inštitútom v Čechách a povedala mi, Ivana, toto by si mala začať, alebo toto by si mala urobiť na Slovensku. A
absolútne vlastne zapasovala do toho, čím ja som žila a čím žijem, pretože ja žijem vlastne 20 rokov témou vzťahovej väzby. Už viac ako 20 rokov, pretože si pamätám ešte na prednáške na vysokej škole, niekde v druhom ročníku, keď nám o tom rozprával jeden z profesorov a od toho momentu každá moja seminárna práca bola o vzťahovej väzbe. Som vyštudovaná psychologička, čiže zrazu psychodiagnostika bola o vzťahovej väzbe, neuropsychológia bola o vzťahovej väzbe, sociálna psychológia. Moji spolužiaci vedeli, že keď ide Ivana prednášať nejakú seminárku, bude zase o vzťahovej väzbe. Takže mne vlastne polyvagálna teória veľmi ako keby zapadá do tohto a ja som veľmi vďačná, že Maria mi povedala, že táto možnosť tu je, otvoriť akadémiu a veľmi sa mi páčila Inka, ako si povedala, uh, že sme ako, že vznikajú bratia a sestry a že vy ste teda inštitút, teda bratr a my sme akadémie, takže sestra. Sa mi to tak páčilo. Tak, Áno. takže ďakujem veľmi pekne, že si priniesla vlastne takú tú skúsenosť z toho, čo ste v Čechách začali a áno, aj u nás tá cesta nejakú dobu trvala a ja som veľmi šťastná, že som na nej. A ak samozrejme chceš ešte niečo povedať, tak ja budem rada, keď tu s nami zostaneš a ak si príliš unavená, tak kľudne sa kedykoľvek odpoj, že v každom prípade ďakujem, že si tu a ďakujem, že môžeme spolupracovať a že máme priestor aj na nejaké spoločné plány. Já zůstanu, co mi technologie a možnosti dovolí. Tady máme nějaké bouřkové stavy, takže pokud pojede internet a budu mít elektřinu k dispozici, tak zůstanu. Pokud mě to nějakým způsobem odpojí, tak teda děkuju za možnost tady být a moc se těším na vaši cestu, na to, že budeme společně dělat tyhle věci. Skvelé, tak poďme na to. Dneska sme sa stretli, aby sme si niečo povedali o certifikačnom programe, čo je vlastne vlajková loď alebo vlajkový program Polyvagálneho inštitútu. A keď sa budeme rozprávať o polyvagálnej teórii, tak možno je veľmi dôležité hovoriť, že naozaj sa jedná o teóriu. Nie je to žiaden terapeutický smer, že v tomto, a kľudne ma aj oprav Inka, keď budem hovoriť niečo nesprávne, ale myslím, že v tomto doktor Stephen Porges naozaj proklamuje, že teória je na to, aby bola vyzývaná k nejakému premýšľaniu a má obrovské množstvo výskumov za tým, k čomu on prispel a čo založil, to znamená k Polyvagálnemu inštitútu. To, čo je možno kľúčové, je si uvedomiť, že on vraví, že my prežívame rôzne stavy, ktoré si častokrát privlastňujeme ako nejaký náš charakter a to nás veľakrát dostáva do takej identifikácie sa s niečím, čo nie je vôbec pravdivé v realite. A mnoho ľudí o tých stavoch nevie a mne sa práve preto táto teória páči, pretože keď pracujem s klientmi, tak je veľmi jednoduchá na vysvetlenie, aj keď je vlastne veľmi komplikovaná z pohľadu biológie. A no, hovorí o tom, že máme takú schopnosť neurocepcie, alebo že naše telo má takú schopnosť neurocepcie, že dokáže vyhodnocovať veci skôr, než ich máme myšlienkovo v tom neokortexe, v tej najnovšej časti mozgu. Ja to vždy tak náčelo ukazujem, že tam to je, tie myšlienky. Že táto schopnosť vlastne nášho tela alebo nášho mozgu je v tom, že vyhodnocuje informácie oveľa skôr, než to stihneme na tej kognitívnej úrovni. A čo je skvelé, a to je ešte jedna taká informácia, je, že máme jeden nádherný nástroj, na ktorý častokrát zabúdame. A to, že sme ľudia, žijeme v sociálnych nejakých skupinách, a nie sme predurčení na to, aby sme žili o samote. A ten nástroj je koregulácia. To znamená, že dokážeme sa prostredníctvom iného nervového systému zregulovať, alebo nám môže iný nervový systém pomôcť sa koregulovať. To je asi lepší názov. Preto.
že to je možno taký základ iba polyvagálnej teórie a chcem vás teraz zahlcovať žiadnou teóriou, len možno povedať, že čo prinášame a čo bude to, čo vy získate. Mnohí sa pýtate, že či to bude teória, či to bude prax. A tento certifikát alebo celé to vzdelávanie z môjho pohľadu je veľmi praktické. Ja som osobne prešla veľkým množstvom vzdelávaní. O mne kolujú také vtipy, že si môžem vytapetovať doma byt už certifikátmi. A myslím si, že existujú možno 2 alebo 3 vzdelávania, ktoré ja naozaj reálne hodnotím ako veľmi prínosné pre moju prax. Pracujem ako psychologička, koučka, roky som učila na univerzite, som vedecká výskumná pracovníčka. A vo všetkých týchto pozíciách alebo roliach mi príde práve tento kurz polyvagálnej teórie jedným z tých najviac užitočných. Čo vlastne získate? Získate zážitok na sebe, získate veľa informácií od praktikov z praxe a certifikát vlastne nie je nejakým povolením, že teraz ste odborník na polyvagálnu teóriu alebo nie je to žiadna licencia. Je to informácia, že môžete využívať označenie a logo, že ste polyvagálne informovaný odborník v akomkoľvek odvetví. To znamená, či už ste HRista, psychológ, špeciálny pedagóg, a ja to vždy tak hovorím, že predavačka kvetín, je to absolútne jedno. Každý z nás, z môjho pohľadu, by mal poznať túto teóriu alebo minimálne o nej vedieť, pretože si myslím, že veľmi zjednodušuje potom život nám všetkým, kedy sa necítime v ohrození, necítime sa tak často, že sa na nás útočia. Keď sa cítime, alebo keď sme v týchto pocitoch, tak si vieme pomôcť veľmi jednoducho. Tento kohortový program je preto kohortový, lebo je 6-mesačný. To znamená, my máme takú dohodu s Českom, že oni budú viesť jarné kohorty a my jesenné kohorty. Takže beží iba raz ročne a je zložený z 9 modulov a 2 živých diskusí, čiže kvázi 11 stretnutí. Má také 2 základné piliere. Jeden pilier je tzv. E-learningová platforma, kde budete mať k dispozícii prednahraté nejaké lekcie, zároveň aj všetky lekcie, ktoré budú živé, následne tam umiestnené, budete tam mať základný informačný materiál, prednášky, všetko, čo potrebujete. A potom je druhý pilier, a to sú živé stretnutia s lektormi. Máme 2 fakulty. Jedna fakulta je teda zahraničná a druhá je slovenská. Vzdelávanie prebieha v podvečerných hodinách. A vždy teda dostanete k dispozícii nejaké prednahratú lekciu alebo tému v rámci modulu, ktorý si môžete preštudovať vopred. Následne sa stretnete so slovenskými odborníkmi, ktorí vám podajú ich pohľad na tú tému, to, čo vidia vo svojej praxi. A potom sa pripojíte na Zoom stretnutie aj s ostatnými kohortami v rámci európskych krajín. Ak sa nemýlim, tak v oktobri by nás malo byť 8 krajín v rámci Európy, kde budete mať možnosť položiť otázky americkému lektorovi priamo k téme, ktorá sa v rámci daného modulu rozoberá. Nemusíte mať obavy, čo sa týka jazyka, vlastne videá budú nadabované a tieto online lekcie v cudzom jazyku budú tlmočené. A budú tlmočené za mňa najskvelejšou tlmočničkou, ktorá tu aj dneska s nami je, Darinko, s ktorou ja mám teda dlhodobú skúsenosť, pretože sa s ňou zúčastňujem mnohých vzdelávacích tém a je zároveň psychologička, čiže tá kvalita toho prekladu je pre mňa veľmi dôležitá, lebo viem, že niekedy môže spôsobovať nejaké nepríjemné situácie, že ľudia niekedy nerozumejú alebo že tlmočníci častokrát nevedia odborné texty prekladať a že tu naozaj sme pokryli obe ako keby profesie, že aj tú odbornosť, aj
na jazykovej úrovni aj z pohľadu psychológie. Čo sa týka nejakej časovej záťaže, to už je prakticky na vás, ale odporúčame sa tomu venovať nejakú tú hodinu aj pomimo a viete tento kurz zvládnuť naozaj aj popri vašom nejakom plnom úväzku alebo niečom podobnom. Ako sa ukončuje kohortový program, tak je potrebné vlastne ho ukončiť testom, ktorý bude online a zároveň musíte mať splnené tzv. Ja to vravím, že domáce úlohy alebo odovzdané, čiže z tej zážitkovej časti mali by ste nám odovzdať nejakú informáciu o tom, že sa jej venujete a že na sebe pracujete a že skúšate tie techniky a metódy, ktoré vám budeme prinášať. A zároveň trocha musíte byť aj s nami prítomní, to znamená, že pripájať sa k tým online lekciám, že to sú nejaké také základné podmienky. U nás sú vlastne vypísané už termíny a taktiež aj lektory, ktorí by mali byť pri jednotlivých témach a to nájdete aj na webe, takže ja vás s tým nebudem nejak veľmi zaťažovať, iba vám chcem veľmi v rýchlosti predstaviť celý ten odborný tím a prvým odborníkom, s ktorým sa stretnete na záver kurzu, je samozrejme sám doktor Porges, ktorý sa pripojí k živej diskusii a s ktorým budete mať možnosť rozprávať alebo sledovať ho a dávať otázky priamo. A ako prvým sa stretnete s Melom Paulom. Je to renomovaný americký lekár, popredný odborník hlavne na chronickú bolesť, závislosti a fungovanie nervovej sústavy. A on má skutočne dar vysvetľovať zložité medicínske mechanizmy veľmi ľudský a tak s humorom, že mne sa jeho prednáška veľmi páčila. Ďalší veľmi obľúbený lektor je Michael Ellison, ktorý sa venuje aplikovaniu do praxe tejto polyvagálnej teórie. A je takým, ja by som povedala, že majstrom na praktické príklady. Má úžasnú prednášku zameranú na športovú psychológiu a ako pracovať alebo koučovať s využitím tejto teórie vrcholových športovcov. Potom tu máme Tracy, ktorá je vlastne ergoterapeutka, expertka na neurovývinové alebo vývojové prístupy. A tá vám určite veľa porozpráva o tom, aký tón hlasu používať, aké výrazy tváre, čo pomáha, čo je dobré si uvedomiť na úrovni racionality a rovnako prostredia ako takého. Ďalšia lektorka je psychoterapeutka, ktorá sa venuje hlavne traumám a závislostiam. Ďalej tu máme profesorku psychológie a psychoterapeutku, hlavne v oblasti multikulturálneho poradenstva a traumy. Veľmi sa venuje téme súcitu a kulturálnym zmenám. Ariel Schwartz je veľmi populárna, najmä v kontexte s prácou s telom, s jogou, somatickej terapii ako takej. Nikki Elliott, klinická terapia, holistické vzdelávanie, venuje veľkú energiu hlavne tomu, aby vám ukázala to, čo sa dá využiť v komunite. A mnohí ďalší a ďalší, máme tu detského psychiatra, tanečno-pohybovú terapeutku a taktiež Ruby Jo Walker, ktorá je klinická terapeutka, ktorá sa špecializuje na neurobiológiu traumy. A samozrejme tu máme aj slovenský tím, kde ako prvý, ale s prvým, s ktorým sa stretnete, bude profesor Boris Mravec, ktorý sa venuje už niekoľko rokov výskumu polyvagálneho nervu na Slovensku. Napísal knihu o polyvagálnom nerve a publikovali ju aj s kolegami v roku 2010 a jedným z popredných vedcov na Slovensku, ktorý sa tejto téme venuje. Takže máme naozaj veľmi solidný základ na Slovensku v tejto oblasti. Z pohľadu zoológie a evolučnej biológie tu je profesor Prokop, ktorý je veľmi populárny a prednáša veľa psychológom na univerzite a prináša aj taký prírodovedný pohľad. Ďalej tu budeme mať klinickú a forenznú psychologičku a súdnu znalkyňu Luciu, ktorá pracuje vo väzenskom prostredí.
špeciálnu liečebnú pedagogičku. Veľa budeme pracovať alebo sa orientovať na prácu s deťmi, ako pracovať v traumaterapii, so symbolmi, s rozprávkami. To je jej veľmi silná doména. A taktiež sme prizvali aj jogového učiteľa a zároveň psychologa Mateja Štepitu, Elenu Albert, sociálnu pracovníčku a supervizorku, ktorá niekoľko rokov strávila v Írsku a má medzinárodnú skúsenosť, akým spôsobom pracovať v rodinách, v komunitách. Taktiež tu máme prvého certifikovaného kouča na Slovensku, ktorým je Dalibor Bednažik, ktorý dnes vedie veľmi úspešnú školu a koučov v rámci celého Slovenska a stal sa aj koučom roka v roku 2019. Rovnako sa k nám pridala aj mezzosopranistka, ktorá pôsobí momentálne v Norsku a zameriava sa na hlas, dýchanie a bude nám veľa rozprávať o práci s bránicou a ako v jej profesionálnej kariére vieme využívať práve túto ako keby dominantu, čo vieme robiť s hlasom pri práci s klientom. A myslím si, že je v tomto veľmi veľká odborníčka. Potom tu máme samotnú Darinku, ktorá tu dnes s nami aj je, ktorá je psychologička a zároveň teda bude tlmočníčka a má veľa skúseností s traumou, má veľa skúseností s attachmentovou terapiou a mnohými inými oblastiami, takže ja sa na to veľmi teším. A stretnete sa taktiež aj so mnou. Ja sa venujem vzťahovej terapii, ako som spomínala, NLP coachingu, čiže neurolingvistickému programovaniu, som supervizorka a som v praxi viac ako 20 rokov. Aká je hodnota tohto kurzu? V angličtine a v origináli si ju viete samozrejme zakúpiť aj priamo od Polyvagálneho inštitútu. Naša vstupná cena je o mnoho nižšia, avšak je iba pre prvých 20 osôb, ktorí sa rozhodnú do tohto vstúpiť. A zároveň je naša finálna cena tohto kurzu pre túto chvíľu je 1990 eur. A ďalšia príležitosť absolvovať toto vzdelávanie bude na jeseň v roku 2027, alebo teda samozrejme, ak je vám príbuzná alebo prístupná aj česká verzia, tak ja vás pozývam veľmi aj do Českého polyvagálneho inštitútu, kde, ak sa nemýlim, najbližšiu kohortu otvárajú vo februári, marci, nie som si úplne istá. Neviem, či tu ešte Inka s nami je, či nám to vie potvrdiť, ale v každom prípade na ich stránkach nájdete túto informáciu a budeme ju promovať aj my. To je z mojej strany pre túto chvíľu všetko a ak máte akékoľvek otázky, tak teraz je ten priestor, ja zruším zdieľanie obrazovky tejto prezentácie. Ak vás čokoľvek napadá, čo by ste potrebovali vedieť alebo uspokojiť nejakým spôsobom svoju zvedavosť, tak sme tu teraz pre vás. Či už Inka s jej skúsenosťou, alebo ja, alebo ktokoľvek iný. Vidím, Inka, že si tu. Vypnutý mikrofón máš. Čo som videla, že si reagovala? Jsem tu. Čo si myslíš, že je dôležité pre ľudí, ak sa chcú zúčastniť tohto, okrem vytrvalosti? Lebo ja si uvedomujem, že tiež keď som do toho šla, tak som si vravela, že už chcem niečo krátke na vzdelávanie a že nie je ďalší 5 až 10-ročný terapeutický výcvik. A ten pol rok bol naozaj intenzívny. Je to krátké a velmi intenzivní. Proto je fajn, že ty výukové moduly a všechny videa a věci budou k dispozici potom ještě i po skončení té kohorty, protože v rámci integrace celého toho procesu je dobré, když se k tomu člověk může vracet opakovaně, jo? Protože tím kurzem to nekončí, naopak všechno tím vlastně začíná. To je velké dobrodružství vlastně. Jo, když se začnete zabývat svými vlastními autonomními stavy, už se nikdy nebudete nudit. Nikdy. To je pravda. Ani v proutě, ani ve výtahu, ani prostě nikde se nebudete nudit, protože je to jako fascinující pozorovat jako tu širokou škálu těch jemných niancí, těch autonomních stavů, jako no. A nie len na sebe, ale aj na iných, že zrazu sa to
No, objavovať ako také pop-up okna, že aj ten je taký, aj ten a zrazu aj zistíme, že jsme vlastně rovnakí. no. Hm. Vlastně já na svých výcvicích říkám, že jsme takové jako lidské společenství, je společenství nervových systémů obalených masem. Já jsem možná trošku morbidní, ale v podstatě je to tak. Tak v zásadě ano. No. No, V zásadě prostě ano. ta biologie je prostě o hodně milionů let starší než ten mozek. To si musíme prostě přiznat, jo. Ta biologie tady byla o stovky milionů let dřív, takže ten mozek opravdu, hlavně ta jeho nová část, ten neokortex, by měl pokorně teda srazit paty a učit se naslouchat tomu tělu. Áno. No. Preto ma trocha mrzí, že veľmi často sa orientujeme v rámci teda aj mojej profesie hlavne na mentalizovanie a na kognitívne procesy a na všetky tie Mhm. ostatné zabúdame niekedy. A že verím, že sa zmení tá tradícia. To je právě součást té změny toho paradigmatu, kdy vlastně já bych to přirovnala dokonce i k takové revoluci, možná podobné třeba s vyvinutím penicilinu. Protože my opravdu jako stojíme na prahu takové jako změny, kdy úplně jako měníme pohled na člověka. To není o polyvagální teorii, to je o změně pohledu na člověka. Prostě, že za chováním a reakcemi člověka je jeho biologie, a ta biologie je tvořena převážně taky teda autonomním nervovým systémem. A to je jedna věc. A druhá věc je, že my tady v téhle nejisté době, kdy není jisté vůbec nic, a je ta doba velmi rychlá a zahlcující, tak je před námi nová výzva a to je naše vlastní seberegulace, abychom se z toho prostě nezbláznili. Takže tady si myslím, že se mění naše společnost v tom, že tlak na výkon půjde stranou, prostě už nebudeme výkonová společnost a musíme se vlastně začít orientovat na to, abychom se udrželi fit, abychom vůbec jako tohle přežili, abychom nebyli jenom v režimu přežití, ale abychom opravdu jako žili ty naše životy. To, co žijeme, už opravdu jako není žitelné, takže my jsme na prahu změny paradigmatu, že život není o výkonu. Možná je pravda, že nejsilnější přežije, ale nejsilnější v dnešní době neznamená nejvýkonnější. Nejsilnější znamená ten, kdo má zdravě regulovaný nervový systém. Množstvo výskumov, kde sa nehovorí, že najsilnejší prežije, ale ten, kto vie pracovať v tíme, prežije. Přesně tak. Ten, kto vie No. pracovať v tíme, prežije, pretože to je veľmi dôležité, že keď sa pozrieme do tej prvotno-pospolnej spoločnosti, tak iba tí, ktorí vedeli byť v tých tlupách a zhlukoch, naozaj dokázali prežiť a ako náhle sme sa odpojili, tak tam bol istý zánik, hej, a to sú dneska tie existenčné strachy, ktoré máme niekde podmienené. A je tu otázka, že čo v prípade neúspešného záverečného testu, či je možnosť opravy, alebo je to len jedna možnosť na získanie certifikátu. Samozřejmě všichni si neseme určitou vzpomínku na nějaké naše školské traumata, tomu úplně rozumím. Takže test není postavený tak, že je jenom jedna možnost a hotovo. Máte tam samozřejmě více možností a test si napíšete sami v klidu ve svém prostředí bezpečném. Nebude to jako hromadný test, který se bude muset psát jako teď na povel. Aspoň teda my to tak máme, promiň, i vy teď nevím, jestli to tak budete mít taky, ať vám tady nezavádím naše moresy, ale Môžeme to skúšať to nejak inak. No, no Po slovensku. ano. Tak to jsem možná řekla něco, co jsem neměla říct, ale v klidu, prosím vás, účelem toho není retraumatizovat naše školské trauma. Ja to Zatím poviem, se nám teda v jedné kohortě nestalo, že by někdo neprošel. ja to poviem možno tak inak, že súčasťou každej tej lekcie je, že v rámci domácej úlohy dostávate aj nejaký sumár otázok, na ktoré by ste mali vedieť odpovedať. Je to
základný edukačný proces, hej. To znamená, že aby ste si vedeli vybavovať niektoré informácie z tých prezentácií. A ten záverečný test je veľmi podobný práve tým informáciám, ku ktorým my vás budeme smerovať nejakým spôsobom. Takže ja verím, že ak naozaj budete venovať tomu pozornosť, tak vôbec sa nemusíme rozprávať o tom, že či prejdete alebo neprejdete. Čož samozrejme nechcem tým znížiť hodnotu toho certifikátu, pretože potrebujete naozaj poznať základné terminologické, ako keby tie paradigmy a všetko to, čo súvisí s polyvagálnou teóriou. Takže neviem, či som na to odpovedala, ale snaď áno. A máme tu taký komentár, že krásne sa to počúva, tento vie pracovať v týme prežije. Hej. Hlavne keď som začala čítať tie výskumy, ja som tiež bola presvedčená, že ten, kto je silný, najsilnejší víťazí, ale že ten štandard ide, aj tie výskumy hovoria o niečom úplne inom. Že my prežívame ako v spoločenstvách, nie ako ľudia, ktorí sú individualisti. A to ma trocha mrzí. Ano. To Hm. ano, já jsem jako na pozadí toho mého vyjádření byla vlastně myšlenka, kdy my jsme vlastně založili svým způsobem funkční společnost, pro kterou je naprostá norma žít ve funkčním frízu, což Áno, je nesmysl. áno, To súhlasím. myslela z tohoto hlediska jako výkon, jakože funkční freeze, to znamená, že makám jako robot, jsem odpojená od sebe, necítím své pocity a prostě vím, že musím, takže jo, tady tyhle ty stavy nejsou normální. To nám jako Áno, vetkala tahle společnost, tak jsem to myslela jako ten výkon takto, že i když je to áno. společenský výkon, tak není funkční, teda respektive funkční je, ale není udržitelný. Áno, ja s tebou Nebo, 100% súhlasím, že to vôbec nebolo oponovanie, ani to tak neber, ne, ale jo, já jenom to dopřesňuju, jenom dopřesňuju. hej, A, veľmi som rada, že o tom hovoríš, pretože áno, o tom to je, že mne prichádzajú ľudia, ktorí sú veľmi silní performeri, všetko vedia urobiť a nevedia sa odpojiť od hlavy a navnímať svoje vlastné telo. A keď sa pýtam, že čo cíti v tele, tak povie, že nič, čo by mal cítiť, hej. Takže je čas sa začať trocha vrácať a potom naozaj je veľa ako keby tých emočných blokov, veľa svalových blokov. Jedine to ľudia riešia, keď už to telo naozaj vypne. To znamená, že ten fríz už prestáva byť funkčný ano, a dochádza k přestávat pohľadu. tím, ano, no, Takže vedeli by sme dlho diskutovať asi o tomto. ano, ano. Takže tak. Určitě se shodneme na tom, že prostě potřebujeme změnu. Naozaj mnoho tých vývinových traum, to znamená, nehovoríme o šokových traumách, čo je nejaká udalosť, ale vývinová trauma, že niečo sa nám opakovane deje a nadobúdame nejaký vzorec, ide proste z útleho detstva. A tam to prepojenie s telom je tak významné, pretože v tom tele zostáva tá pamäťová stopa a tam už by sme vedeli ísť sa rozprávať o pamäti Je, tela a to už je tvoja doména, podľa mňa veľká. ano. My máme zrovna teďka výcvik kraniosakrální neurobalance, takže my jsme teďka ze studenty hodně v kontaktu s pamětí těla, hezky se to vynořuje a a Áno. je to Že pest. vlastne, keď si to tak uvedomujem, tak ty pracuješ veľa s tými bottom-up technikami a že ja som dlhé roky pracovala práve s up-bottom, Ano, takže a všetky tieto somatické terapie sú práve bottom-up a dokážu prinášať veľmi veľa informácií a byť veľmi rýchle. Tak ti nechávam asi poslednú nejakú vetu na záver a ja ti veľmi pekne ďakujem. Sme si tak taky děkuji podiskutovali. i vy. Ano, mám velkou radost z toho, co vzniká a na závěr bych snad jenom řekla, že polyvagální věda je věda o cítění se v bezpečí. A abychom se mohli zase cítit v bezpečí, tak se potřebujeme znovu naučit se cítit. Hm.
A to je náš úkol teďka, té naší generace. Znovu se vrátit do toho primárního cítění, vlastně vrátíme se tam, odkud jsme přišli v podstatě. Hej. Ďakujem, že si to povedala. Ja by som to možno ešte doplnila tým, že a ešte o to väčšie bezpečie a skúsenosť korektívna vzniká v tých skupinách, Ano, ktorých sa mnohokrát tak veľmi bojíme a ja naozaj viem, čo to je bať sa skupiny. A zároveň si uvedomujem, aký veľký dopad to môže mať na nás ako na ľudí, keď sme schopní byť v bezpečnej skupine alebo cítiť sa bezpečne v skupine. tak, Takže ďakujem veľmi pekne. taky A moc zároveň děkuji. tu máme, že teda ďakujú nám nejakí ľudia za čas a energiu a ja si to vážim. A teda verím, že sa vidíme v najbližšej kohorte, či už v Čechách, alebo na Slovensku. Tak, společně. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj, hezký večer. Pekný večer. Dovidenia. Naschledanou. Dovidenia. Majte sa. Ďakujem.